Za všetko tu funguje, kamarát. Nožiky, šavle, gulomety, meče, všetko. Všetko. A však čo? Však babky majú vždycky dve kabely v rukách. Napchaté ty kapsy, kokos. Aj zuby im trčia ako bzola, more. Lebo už nemajú kam dávať, na piči. Chudátko, tá sa lakne, volajde, naplaší, poradci nájde ona. Za uchom jeden Protezu v taške úplne na spod. Nemôže vyprávať, idete, dochrúštala som do peničky. Vypadla mi protiezor, ne? Ty kunda. Milujem ty staré, aj keď sme išli do tej Nitry, keď sme išli do toho autobusu. Ty kokos, dám si tam nohu už hore, že idem a ona... Odvrkne si, ty kokos. Ja budem malako opúšťať, ty kokos, nekad si tam nedáte sadnúť. Mňa by nikto nepustil, ty kokos. Však to môj deň, ne? Toho by som porad, keby tam bol človek, by som ho poslal cez čelné porad. By som ho rozbehol a cez čelné by išiel. Je mi to jebol. Lopez to bol favorit, starý favorit, ešte víš, ty tenké kolesa, ty kokos, na Tour de France, ty kokos. Všetko, baranidlo, zatočené, všetko, kamarátko, jak má byť, nafúkané. Plášte 2,4 malý tlak, všetko jak má byť. Najlepšie. Predstav si, že na dálnici voľakom babka stará havaruje a víš, na korbáč... Zepalil by som mu ešte. Pridal by som jej do koňara ešte dverami. Víš, že 180 otvor dvere, kamo, čau. By ju zebralo, ty koko, aj s rodným listom, ty koko. Ja by som te... Ja by som te strhal, bana rodný list, vole. Bana, vole, vstupenku do Kauflandu. Čiže, ale si predstav, že na dálnici voľaká babka narazí. Hej, kamarátko, ja som rád, že keď otvárali v Lohovci, u nás v meste, keď otvárali Lidl. Kamarátko, došiel som deň potom, že idem kúpiť kúra, kamarátko. Otvorím mrazák a tam stará babka jebnutá v mrazáku zavretá, kamarátko, aby si skapal do rana. To ti prisahám Bohu. Otvorím mrazák, ty koká, babka tam na mňa, ty kokot. Vykúka. Čo ti jebe? Zobral som si kúra, zavrel som a išiel som za... Ale ne, pomohli sme jej, viem čo chudátku, jak tam ležala medzi tými onými... Medzi tými kuratami. To čo tam? Však padla tam, kamarátku, však oni tam, tí cigánky, všetci sa tlačili jak nakazené, víš? A nad mrazákom ona sa tam tak zepalila. Proste odpadol som. Keď som išiel liebať tvoju sestru, mala tam džunglu pestru. To mňa... Počkaj, tie... Když vychladne tvoje kunda, potom príde ďalší rund. Počkaj, Arabela mrdat chtěla, kde má piču nevěděla. Arabela, ty si telema... Cíkuku. Otočím tě na ruby a nasputí ho do hub. Ty čo mi chcel zaptát na toho čertovskýho čuráku? Jestli nemám sperma v oku, vidím loď na levobok. Ne? Kámo, ty čo dávaš? Daj, hoď mi s tým do oného. Evko, že minul nejaký... Tú karbobrusku, ty stromy pílev. Už si počul protijadrovú hlavicu nemeckých vojsk? Nie. Tak to počúvaj. Najvyššie otačky, Evko. Však to boli najvyššie, kamarátko, že skoro mi, vlasy zebralo aj s topánkami. More, to ti tam mama to hento, ne? Vlasy ti tam jede s trojkom, ne? Čo s trojkom, kamarátko? To by ti zafúčalo na vlasy, len oči by ti dostali na mysli. By si vlasy po meste hľadal, kam. Si lepil s Gutalaxom potom. Gamer sme to istí, co fizemo. Počkaj, kamarátko, už to tu mám pred sebou. Náboženský humor. Ale počkaj. Obchodník na ulici. Kupujte sväté obrázky Krista Boha Máriu.
Taký kokot. Že no čo Peťo, aké bude vysvedčenie? No táto hlavná vec, že sme zdraví. Že prečo dostal môj syn zo zemepisu Pečku, že lebo hľadal Rimavskú sobotu v kalendári. Ja ti poviem kamo, ale narovnaj si Že Jano, požičaj 1000 korún. Nemám u seba. A čo doma? Ďakujem, všetci sú zdraví. Zhovarajú sa dvaja chlapi, že vy sa pred obedom modlite, že nie, naša mama varí dobre. Že čo je to časopriestor? Keď majster povie robotníkom, budete kopať kanál odtiaľto až do zajtra. Sme mali žizeň, hej, tak sme postavili vúzek, jak máš, vieš čo to je Albert? Máte na Slovensku Albert? No, tak sme ani Gustav, ani Alberta, ani inakší Karol to není. Sme postavili vúzek pred Voľaký Albert. Poľnohospodár spadol pri milovaní z postele a zlomil si ruku. Mal známeho, ktorý bol doktor a tento našiel ako pracovný úraz. Do lekárskeho posudku napísal, spadol pri sejbe semena zo starej mašiny. Stará fuchtla voľaká tam bola. Jak je ten chlap, čo ide cez park. Uvidí tam ženu pred sebou, ne a chytí ju do triko, znásilní ju, ne. Keď si zapína u žiadku, tak hovorí reku, že keď sa to narodí, hovor tomu trebárs Karol. Hovorí, že keď sa to prejaví, hovor tomu trebárs chrípka. Je to staré. Kamarátko, počúvaj to, že sedlak chytí zlatú rybku. Že prosím ťa sedlak, prosím ťa pust ma. Prosí zlatá rybka, že ak ma pustíš na slobodu, že splním ti 3 želania. Zapestí, sedlak chytí tú rybku, rozdúpe ju na zemi a hovorí jej, kto ti tu je sedlak, ty kurva, vyšímaná. Čo? Nepochopil. Ešte raz. Ona, že hej sedlak, že splním ti 3 želania, keď ma pustíš, nechytil zlatú rybku a jebol ju o zem, rozdúpal ju, že kto ti tu je sedlak, ty kurva. Že robotník padá z lešenia a Fero na neho kričí, že pridaj, letí za tebou tehla. Tchas. Jasné, ty kokot, poznám Vieš, čo to to. znamená tchas? Ty kokot, kamarát, poznám ho dlho roky. 2 roky. Alebo KFC, vole. Klub fajnovej No to je normálne, vieš, na kavičku ideme a tak podobné. Tchaj. Ne, tchas, vole. Tlupa chuju a Slovák. No ty koko, lebo vy ste tam vyhrali Pepici. Pičo. Ty hnoj. Len červíkov vyberáš, ty kurva smrdlava. No. Koko, ja by som do Kauflandu nešiel robiť, a keby mi mali melóny jebať o hlavu. No keby mali práškové cuker do ciciny fúkať. A.k.a. vyfúčaná guma z bicykla. A moje nové Že kolesa? Patrik, aj my máme reťaz.